staví krv a pan majorán máme čerstvý. Tak. Izop a koreň čakánky je sušený. Ten tam frkneme těž. No, tak. A lán a fenikel máme z kuchyně. No dobré, sluchaj, a co to buze, až to buze? Som ti to hovoril už v záhrade. To je ekrazit na vyčistenie čriev. Na vyčistenie čriev? No jasné. My bylinkári hovoríme, že čisté čreva sú základ zdravia, vieš? Uh-huh. Náš tráviací trakt je náš druhý mozog, rozumieš? No, čekaj, takže tomu pomôže? No každý z nás by si aspoň raz za týždeň mal vyčistiť čreva, vieš čo? Platia hollywoodské hviezdy za vyčistenie čriev? Dobre, dobre, oci, ale my potrebujeme machuľu odstaviť, hej? A nemu čreva vypucovať. Sorge, prboho živého, veď pochopiť, to je preháňadlo. Keď si to dá, dva dny sa nepostaví zo záchodu. Presne, toto potrebujeme, oci. Chudák machuľa. No lenže s dávkovaním opatrne. Ale jasné, narem doň hotelu, ktorú še doň ho zmestí a ani vo sne mu nenapadne kopať do lopty. Sorge, hovorím, že opatrne, lebo inak by mohol mať problémy. Dobre, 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 no tak zaše sme... Či pána, Dorici, to už je tele hodin. Keľu času potrebuješ na ten svoj zázrak? Asi tak pol hodinky. Pol hodinku, super, super. No, ale pol hodinky to ešte musí odstať. No čakaj, ale nie. Však Machuľa povedal, že príde o piatej a to už je o hodinu. No tak urýchli to, dobré. Ale nepočkaj. Choď do baru a ja to tam prinesiem. No, dobre, ale nepovedal si mi, koľko mu mám toho dať? No, ja mu to budem dávať. Ty mi donesieš jeho nápoj do hasične. Dobre, ale jak mu mám vysvetliť, že mu nesiem jeho nápoj do hasične? Ako, niečo si vymyslí. Čo, mám všetko robiť ja? Vymyslí. Choď už.